Znamenie blíženci sa mi najviac spája s archetypom clown, a to práve preto, že obidvaja sú takí, že sa radi zabávajú, radi sa vzdelávajú, radi komunikujú, ale na druhej strane obidvaja hovoria len o tých pozitívnych veciach, o tých pekných, zábavných veciach a nechcú moc hovoriť o tých negatívnych veciach, o tom, čo ich trápi, o nejakých bolestiach a tak ďalej. Takže možno toto je taká výzva pre blížencov aj pre tých klaunov, že možno tak nadobudnúť nejakú odvahu a otvoriť sa nejakým ľuďom, ktorí za to stoja. To znamená niekomu, komu naozaj dôverujete a povedať mu aj o tých svojich problémoch, možno sa zmieniť o niečom, čo vás trápi, dostať zo seba proste to zlé niečo. Takže dnes je naozaj veľa možností. Takže skúste sa otvoriť, držím vám v tom palce, aby ste v tom neboli sami.